Ej, čaute ľudia, to som ja, agent Okurka a vítam vás po dlhej dobe naspäť u môjho kanála. Dneska budeme hrať Star Wars Hunters. Je to niečo podobné ako Overwatch a Marvel Rivals dokopy, by sme mohli povedať. Mňa to baví, mám tam všetky postavy, už som to ako hral dávnejšie, takže viem o čo ide. Vlastne je tu o to, že tu máte rôzne postavy a teraz vlastne ja hram rankedy a vlastne vy máte rôzne postavy, napríklad mám teraz dobrý tým. Hej, lebo sú tu proste milí, čo mám napríklad ja mám milý postavu, teda na blízko, potom taký mid, čo je tuto pri mne, jaštier, ten je to proste taký shotgunner a potom máme riflistov. Vlastne toto je capture, tunak vlastne musíme capturenúť každú túto jednu vec. Takže toto Lizard to budeme docela úplne free. Tak ja idem hodiť Bčko. OK. Nechápem ako, však to je o miliónkrát lepšia postava. Aha, oni kempia tam hore. Sa musím kryť. Opa, ide na Ačko. Opa. Čo si dovolujeme? Ja si skočím pre toto. Vlastne, čo som teraz zobral, to je energia na ultku. Väčšia. Kam ide? Hopa. Vlastne toto teraz bude séria, dokým nedosiahnem najvyšší rank. Ani neviem, aký to je najvyšší rank, takže mi môžete napísať, keď viete. A používam na mňa ultku. Dostal som úplne. Musím potom ísť na ňu a zabrať to Bčko, I guess. Čo robím? Som vyskočil z toho. Ale ešte vyhrávame, takže to je na pohodičku. Skočím sem a idem na to Bčko. A tady. Vidím to. Opa, som tu. Teraz budeme mať všetky 3. Let's go. Sa mi páči. No teraz som zase zobral Ačko, ale to nám môže byť docela uríky. Takže si proste musím dávať pozor, že... A Cčko. Nezaujímame Ačko naspäť. My ich úplne odrbávame. Sa mi páči. Odkiaľ? Hit. Au. Opa. Použil som na ňu ultku. Ten Stormtrooper sa mi tam nepáči vôbec. OK, nejde mi to. Som cooked. Nie. Ako? Poď sem. Ako? Klipujem si to. Nie. Opa. Choď preč. Ja som GOAT v tejto hre. Ja som GOAT. Opa. Nej. Máme win. Let's go. To sme úplne my, môj tým. Sme úplne my. Tam som ja, ten najväčší sigmoš. Opa. OK. Dá sa moje štáty. Teraz.
Let's go. Mám bronzium 1. Sa mi páči zatiaľ. To je taká moja obľúbená postava, keď tak mi môžete dole do komentárov napísať vašu obľúbenú postavu alebo nickname do tejto hry, si môžeme spolu zahrať rankedy. Najbližšie vás asi bude čakať video z Battle Royale vo Fortnite, ale o tom asi si povieme v ďalšom videu. Chystám proste nejakú challenge s tým talianským brainrotom. Proste tí, čo vedia, tak už vedia. Už ako som niektorým povedal, niektorým mojim kamarátom, tento nápad. Ale na video sa to dozviete až vo videu, v náhľadovke. Padol mi mobil, prepáčte. Ináč, bol by som rád, kebyže hodíte tam like a sub, pretože chcem, pomerne nový content creator. Bol som nevydával videa, lebo som sa nevedel prihlásiť k tomuto účtu. Takže... A to nemení nič ako na tom. Iba tak hovorím, že by videa vydávali. Nevedel som sa prihlásiť. Že to bolo preto. Opa. Toto bude ťažké. Oh. A aspoň mám asist. Dneska by som chcel dať minimálne ten ďalší rank, čo je po bronziu. Ináč, prepáčte, že som nevydal ako ďalšie video z Minecraft Hardcore, ako nešlo mi to. Ale budem vydávať teraz videa ako z Minecraftu všeobecne. Buď si urobiť nejaký nový survival svet, alebo budem hrať na serveroch, Bedwarsky, alebo takéto. To bol môj? Aha, môj. Ja tam idem pušnúť to. Au. Tak to som úplne predal. Ja som si myslel, že mi to vybraní všetky jeho, tie útoky. Oh bože, niekto mi tam dal copyright v music, teraz v aute mám otvorené okno. Nevadí, však to bolo ani na 3 sekundy, takže to hádam vadiť nebude. Let's go! Ma úplne zachránili. To je úplne môj tým. Sa mi páči. No tak ty nikam nejdeš. Ja som cooked. Nedajú double combo. Tak ja to ako nemám s kým hrať. Pomerne túto hru. Ja som omylom dal ultinku, tak aspoň ich pušnem takto pekne. Poď. Prosím. Oh my god. OK. Healnem sa. Ja som sa nevedel healnúť. OK. Je to loknuté, to mi páči. A Dčko. Sme to ako asi prehrali definitívne. Aj keď nie. Yes, chod do vlaku. Ten oný Čubaka mi dal úplne 200. Nemajú to claimnú, oni teraz budú úplne Ani som to nedopovedal. Počkajte sekundičku.
Na čo sa iba pozerám. Lebo tuším, že som získal jednu vec. Yes! Nepýtajte sa, čo sa stalo. Ale stala sa jedna dobrá vec pre mňa. Plus to šedé. Anka, social. Čo mám v social? Invites. Akceptnem mu to. Opa. Teraz mám vo friendoch. Jep. Neviem, je v tejto hre mikrofón? Ani neviem. Čekneme. Controls. A čo to budem teraz vlastne riešiť? Opa. Ideme rankedy. Už by ma to malo hodiť do hry. A nejako nahádže. Táto hra je ináč na mobil, doporučujem. Stiahnite si ju. Potom mi napíšte do komentárov váš názor na túto hru. Je to hra na Nintendo Switch. Takže chills. Že každý content je z Nintendo Switch. Teraz si chvíľku počkáme asi. Match found. Poďme na to. Toto dúfam, že bude posledná hra. Teraz asi pick upne niekoho iného. Pick upnem určite niekoho iného. Koho vezmem? Vezmem tohto. On je aj na blízko, aj na diaľku, takže chills. Ideme na to. Tento má ináč abilitky, že na diaľku, takto. Potom môžem sa zneviditeľniť a zrýchliť. A urobiť proste taký útok. Sa mi páči, že to je aj, že sa viem zneviditeľniť. Oj. A teraz ráme kill race. To bude úplne chile. A. Nešlo sa zneviditeľniť. Ale mám asi ísť, let's go. Skáme, toto musí byť tá final hra. Do ďalšieho ránku. Musí. Opa. Ja úplne som cooked od nich. Mne úplne dávajú šiton. Ja neviem, čo je. Ja mám hen tú postavu, ale ja s ňou neviem hrať. Yes. Si cooked? Nie. GG. Som úplne dostal. Kill? On je úplne cooked. Zada.
On mal jedno. Opa, máš jedno. Zabil som ju. A zabil jas. Tam je. Kam uhni? Plešatá hlava, fakt. Má jedno. Som úplne dostal. Kašlem to. Opa, nie. Ona ma ukameňovala. To máme prehraté. Máme prehraté, určite. Ukáž? Aj keď nie. Killnem ju. Let's go. Dorovnali sme. Není. Respawní sa. Yes! Som goat. A povedzte mi, že nie som goat v tejto hre, fakt. Povedzte mi. No, nie som. A o 2 killy. GG. A musím ja to rankapnúť. Musí. Prosím. Modlite sa teraz za mňa všetci. Okamžite. Ešte. To napätie. OK, mal som najlepšie skóre. 999. Že by Juice? A áno. To sa mi páči. Z bronzia 1 idem na Chromium 3. OK. Rooster rating. Toto je dneska koniec nášho videa. Tak čaute.